Tak ja by som sa chcela pána Kisku opýtať, že keď je taký poctivý človek, že kde nabral toľké peniaze, či zabudnul na Kysucké Nové Mesto, keď kúpil 24 bytov jeden činžák, 24 bytov druhý činžák a za každý zaplatil 1 100 000 korún. Veľmi lacná kúpa, kde to zobral. Či dokáže jeden dobrý anjel, ako on hovorí, že je, vysťahovať toľkéto rodiny na ulicu. Kúpil to so záťažou, tu mám aj zmluvy, ktorými to preukazujem, že neciganím, že je to pravda. Tu je kúpna zmluva 24 bytov 1 100 000. To je za jednu a 24 bytov za druhú. A tu je prosím napísané, že kupujem v stave, ako sa nachádza ku dňu podpísania kúpnej zmluvy. Predávajúci predáva kupujúcemu nehnuteľnosti uvedené aj so záťažou. Tak prečo, keď to kúpil so záťažou, týchto ľudí vysťahoval na ulicu? Nech by to pred Slovenskom teda vysvetlil, že či takto robí dobrý anjel. No ešte by som chcela povedať, že takýto kandidát, ako je pán Kiska, by nemal kandidovať za prezidenta, keď dokázal ako dobrý anjel v Kysuckom Novom Meste vysťahovať 48 rodín na ulicu.